Vítaj v Mabáku. Základný štatistický súbor obsahuje 10 čísel. Každé z týchto čísel zväčšíme o 50. Rozhodnite o pravdivosti výrokov V1 až V4 o uvedenom súbore. Výrok V1. Modus súboru sa nezmení. Výrok V2. Modus súboru sa zväčší o 2. Výrok V3. Aritmetický priemer súboru sa zväčší o 5. A výrok V4. Aritmetický priemer súboru sa zväčší o 50. Máme možnosti A, B, C, D, E a máme vybrať tú možnosť, v ktorej sú z uvedených výrokov V1 až V4 uvedené len všetky pravdivé výroky. Zvoliť si štatistický súbor môžeš ľubovoľný, pretože to zadanie neurčuje. Ja som si štatistický súbor zvolil ako náhodne vybraných 10 čísel, tak aby som tam mal jednotku najčastejšie. Potom tam mám dvojku a potom trojku. Najskôr treba zodpovedať, že modus je hodnota, ktorá sa v štatistickom súbore vyskytuje najčastejšie. V prípade pôvodného zvoleného štatistického súboru je modusom jednotka a keď každú hodnotu z tohto súboru zväčšíme o 50, zväčší sa aj modus. To znamená, najčastejšie sa vyskytujúca hodnota v tom prípade bude 51. A tým pádom možnosti, kde sa vyskytuje výrok V1, škrtneme, pretože tento výrok je nepravdivý. V prípade výroku V2, ktorý hovorí modus súboru sa zväčší o 2, platí to, že sa musíme pozrieť na výrok V1 a jeho analýzu. Pri zväčšení súboru o 50 sa zväčšil aj modus o 50. A tým pádom je to v priamom rozpore s výrokom, že sa zväčší o 2. A tým pádom možnosti, kde sa vyskytuje výrok V2, zavrhneme ako tie, ktoré nie sú riešením, lebo výrok V2 je nepravdivý. Je logické, že výsledkom bude teraz možnosť E, avšak poďme to najskôr dokázať. Aritmetický priemer súboru znamená, že musíme sčítať hodnoty tohto štatistického súboru a podeliť počtom. To vychádza 15 desatín. Ty možno máš iný súbor, možno ti to vyjde inak, ale v zásade o konkrétnu hodnotu nejde. Ide o ďalší krok, kde každú z týchto hodnot z tohto súboru zväčšíme o 50. To podelíme desiatimi a keď odstránime zátvorky, tak máme pôvodnú hodnotu, to sú tie pôvodné hodnoty z pôvodného súboru, plus 10 krát 50, lebo každú z týchto hodnot sme zväčšili o 50. To keď rozdelíme na dva zlomky, tak máme 15 desatín, čo je aritmetický priemer pôvodného súboru, plus 10 krát 50 desatín. Desiatky sa vyškrtajú a tým pádom ostane len 50. Vo výsledku sa pôvodný aritmetický priemer zväčší o 50, o čom pojednáva aj tento výrok V4. A tým pádom možnosť E je riešením tejto úlohy. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabak rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom a kamoškám, pokiaľ vieš, že im môže pomôcť. Čau.